Pôvodne som toto video ani nechcel robiť, ale vyšiel v podstate prvý teaser trailer na nový Game of Thrones spin-off Night of the Seven Kingdoms. Totiž to myslel som, že vznikol len jeden shot, tak som si povedal, že kvôli jednému shotu proste video nebudem robiť, pretože aj tak už by ste mohli aspoň niečo málo vedieť o tomto spin-offe ak pravidelne prezeráte moju komunitnú kartu a verte tomu, že ak tam poskrolujete, tak určite nájdete veľa noviniek, práve ktoré tu už budem spomínať, ale berte to ako taký prehľad pre ľudí, ktorí sú tu noví, ešte nepoznajú, ako funguje moja komunitná karta, kde dávam novinky. Toto video v podstate môžete brať ako také predstavenie tohto celého spin-offu ľuďom, ktorí možno okrem rodu draka nič nevideli, pretože veľa ľudí prišlo k Martinovi a Martinovým knihám práve cez rod draka, a možno, že práve takýchto ľudí zajíma Martinov svet a nechcú sa púšťať do epickej hry o tróny s ešte epickejšie otrasným zakončením, že áno. Takže ak ste jedným z nich, alebo ak proste máte radi svet Game of Thrones, tak uh, seriál je určite ako pre vás. Je to adaptácia krátkej novely s názvom Hedge Knight, ktorá je súčasťou trilógie kníh, ktoré je tak nejako kolegiálne fanúšici voláme Duncan Egg podľa hlavných hrdinov tohto príbehu. No a aby ste vedeli, pieseň Lado a ohňa nie je jediná knižná séria od Martina, ktorá čaká na ďalšie diely. Jedným z nich je napríklad aj Oheň a krov, ktorý stále čaká svoj druhý diel. A taktiež aj táto séria v podstate poviedok sa dá povedať Duncan Egg, kde zatiaľ máme len 3 diely, ale údajne by ich malo byť aspoň 6, niekde sa vraví, že až 12, takže Uvidíme, ale pri Martinovom štýle písania sa nedočkáme ani Vince of Winter. Nie je to ešte šiestich noviel o Dankovi a Egovi, takže asi toľko. Ale dosť bolo o Martinovi a viac o hrdinoch týchto príbehov. Jeden je Dank, alebo Duncan Vysoký, nový potulný rytier, ktorý sa snaží práve presadiť vo svete rytierstva. A na jeho ceste stretne záhadného holohlavého chlapca, trefne nazvaného ako Eg, ktorý je druhou hlavnou postavou týchto príbehov, preto sa volajú Duncan Egg. Myslím, že vidíte, že my fanúšici a ja všeobecne aj Martin si celkom obľúbil tento názov, takže vidíte, že nie sme úplne nejaký zložitý, čo sa týchto názov týka. No a práve záhada tohto chlapca a prvý turnaj našeho potulného rytiera sú práve témou prvej knižky, prvej poviedky z tejto série zvanej Hedge Knight alebo potulný rytier. Je to poviedka, novela, čo má asi tak 160 strán, proste je to niečo ako Hobbit, je to niečo, čo sa dá očividne natiahnuť na 3 extrémne dlhé filmy, že áno. Myslím si, že viete si predstaviť, že je to pomerne krátke, ideálny materiál v podstate na tých 6 epizód, ktoré by ten seriál mal mať. Seriál má už aj svoje obsadenie a v hlavných úlohách sa objaví Peter Cluffy ako Dunk. Inak neviem, či správne vyslovujem tie mená, pretože ešte nemám odžité nikoho z nich, takže neviem ako sa vyslovujú a tak ďalej, takže na, na to všetko prídem behom seriálu alebo behom nejakých uh, rozhovorov a tak s nimi. No a samozrejme Dexter Sol Ansel ako Egg, ktorý fanfakt nedávno nakresol portrét jeho obľúbeného Targariana a hádajte kto ním je, skúste to napísať do komentárov teraz, uvidíte či ste sa trafili, nepodvádzajte. Áno, <laughs> je to Emond Rodovrach, Emon jednoký, proste Emond, Každopádne, čo sú pre mňa tiež trošku novinky, ale teda aj ďalší herci vo vedľajších rolách sú nám už známi, napríklad Finn Bennett ako Aerion Targaryen, Bertie Carvel ako Baylor Targaryen, potom Tenzin Crawford ako Tancel, Daniel Inks ako Sir Lionel Baratheon a Sam Spruel ako Maekar Targaryen. To, prečo je tu toľko Targaryenských mien, vám príde neskôr celkom do hlavy, alebo to už máte vyspoilerované z tých moderlantov, ktorí píšu články o tomto seriáli a neuvedomujú si, že celá prvá kniha je o tom, kto je Egg, takže super, ďakujeme, ale dosť bolo mojeho drobnúčkeho rentu na ľudí, ktorí absolútne nevedia, čo robia. A teraz, keď už teda poznáte mená pri tak kontext im dajú pravdepodobne až scény a trailer a tak podobne, že áno. Tak sa poďme pozrieť na prvé scény z tohto seriálu, kde aj tak vidíme v podstate iba titulných hrdinov. A teda seriál vyjde už v roku 2025, má už aj nejaký ten čas dotočené, takže už to robia v produkcii, ak sa nemýlim. Takže šance sú, že to bude aj celkom skoro v roku 2025, že možno to nebude tak neskoro ako teraz ten august, alebo tak možno, že to čakajte možno aj na jar. Takže tu je ten krátky teaser. Ako ste mohli vidieť, je to naozaj len pár scén, ale nové teasery a trailery môžeme očakávať každou chvíľou a najbližší rátam na nejaký september, podľa mňa, ak nevyjde ešte nejaký do konca tohto mesiaca, Jediný dialog, ktorý tu počujeme, respektíve, no je to dialog vlastne, je, že sa našeho hrdinu pýta tento pán s perom v ruke na meno a on mu odpovedá, že je ser Duncan Vysoký. Čo keď už sme pri tej scéne, tak bude práve zápis do rytierského turnaja, ktorý som vám spomínal. Taktiež je tam záber, ako sa Dank chystá nasadiť si helmu, či záber na Ega pri ohni, ktorý sa ohliada pravdepodobne cez plece na Dunka v tomto zábere a áno, viem, že slovíčko Dang alebo meno Dang znie strašne ako Danko, keď ho vyhľadujete, takže, takže veľmi pekne ďakujeme pán kapitán, sme radi, že môžete byť prítomní takto v každom videu teraz, ktoré budem robiť o Knights of the Seven Kingdoms. Každopádne opustíme pána kapitána. Potom nasleduje záber, ako sa snaží Dunk trénovať a ďalší záber, kde zase tasí meč. No a celá pasáž sa zakončí záberom, ako niekoho pravačkou pekne zhodil na zem. No a to je všetko, čo sme zatiaľ dostali, ako je toho vážne celkom málo, veľmi málo ega, trošku Dunka a tak ďalej. Takže ako ste na tom? Zaujímavá vás tento spin-off? Budete to pozerať? Pretože ak ste fanúšici Martinových kníh, tak viete, že tieto príbehy sú náš vyslovene vyprosýkaný sen na príjemnú uzemnenú sériu a zábavu a proste seriál všeobecne. A sme o ten jeden krok bližšie k našemu reálnemu fanúšikovskému cieľu, do ktorého sa snažíme, že by ho dohnať už pekné roky, Robertovej rebeli, takže je fajn vidieť niečo, čo už je bližšie. Inak neviem, či som to spomínal, odohráva sa to 90 rokov pred uh, udalosťami hry o trón, ak by to niekoho zaujímalo. Určite mi nezabudnite napísať, ako sa vytešíte na tento seriál. A taktiež nezabudnite na like alebo dislike, podľa to, či sa vám video páčilo, nepáčilo. Nejaký trefný komentár ohľadom kritiky a tak ďalej určite tiež uvítam. Takže budem rád za každú podporu, za každý odber a like u tohto videa. A vidíme sa niekedy v budúcnosti pri nejakom ďalšom videu. Majte sa. Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.